Najväčšia podržtaška, najväčší prezliekač kabátov, alebo najlepší chameleón v politike. Je veľa prívlastkov, ktoré za posledné obdobie schytal kandidát na prezidenta Ivan Korčok. Ťažko je nevyniesť na svetlo sveta svoju tajnú zbraň byť chameleónom, ak kandidujete za prezidenta a chcete na seba nabrať všetko, čo má voličské oprávnenie. O kom píšem? No predsa o kandidátovi progresívcov, a čo je absolútne nepochopiteľné aj KDH. Áno, hovorím o Ivanovi Korčokovi. Viete, človek, ktorý nosil obleky a kravaty podľa toho, kto vládol, proste moju dôveru v žiadnom prípade nemá nárok získať. Po tom všetkom, čím prešiel a čím sa chváli a samozrejme vo veku, ktorý má, mohol a vlastne mal detailne chápať, že Slovensko je umiestnené v strednej Európe a nie na západe. Ale ani na východe. Proste sme v priestore strednej Európy a to je niečo, čo determinuje našu politiku. Tak domácu, ako aj zahraničnú. Ním predstavované tzv. Racionálne riešenia jednoznačne vnímam ako niečo, čo je namierené proti Slovensku a jeho občanom. Občan, volič, sa nenaje z toho, že niekto zastával diplomatické posty. A je jedno v akom centre moci, či Washingtone, Berlíne alebo v Bruseli. Dôležité je vždy si pamätať, kde patríme my. Ide totiž o Slovensko a jeho občanov. V prípade Ivana Korčoka však nejde o stratu pamäti. U neho je to zámerná a systémová vec. Prečo si to myslím? Lebo vidina funkcie prezidenta je preňho väčším lákadlom, než to, čo občan od nového prezidenta očakáva a po marazme Čaputovej a jej predchodcu Kisku doslova aj potrebuje. Táto skúsenosť je už za nami a stačila. Občan Slovenska si zaslúži prezidenta, ktorého prioritou bude Slovensko, jeho potreby a záujmy a samozrejme jeho občania. Nie záujmy cudzích štátov USA a iných veľmocí, ale ani záujmy Ukrajiny. To všetko je druhoradé. Na prvom mieste musí stáť Slovensko. A čo nám ponúka prezidentský kandidát Korčok? Nič, len biankošek s nápisom Zvoľte si ma. A potom uvidíte. Nie, neuvidíme, pretože na váš sladký lep občania neskočia.